20. novembra sa v Mestskom kultúrnom centre predstavili desiatky stredných škôl z celého regiónu. Takto vítali návštevníkov 22. ročníka podujatia stredoškolák študenti Strednej odbornej školy lesníckej z Banskej Štiavnice. U nás na škole sa vyučuje odbor lesníctvo so zameraním buď na lesnícku prevádzku alebo na krajinnú ekológiu. Pri škole máme aj školský intrák, vlastne na ktorom máme celodennú stravu, raňajky, obed a večeru. Na našom internáte máme rôzne krúžky, ako je napríklad trubačský, florbalový, sokoliarský, basketbalový. A vlastne na našu školu sa oplatí ísť preto, lebo keď vyštudujete školu, tak sa môžete rovno zamestnať ako lesník, alebo vlastne v nejakom výskumnom centre, napríklad na NLC, čo je Národné lesnícke centrum. A vlastne z tejto školy vás ľahšie zoberú na vysokú školu lesnícku, skôr vás zoberú tam ako z gymnázia. Na stredoškolákovi si mohli 8-ci, 9-ci a ich rodičia pozrieť, čo všetko ponúkajú stredné školy z regiónu. Podujatie je určené pre žiakov, rodičov, pedagógov. Na jednom mieste v jeden deň získajú informácie o otváraných učebných odboroch na nasledujúci školský rok. Na 22. ročníku podujatia sa prezentuje 38 stredných škôl a naša partnerská inštitúcia Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny poskytuje informácie o aktuálnom trhu práce v regióne Žiar nad Hronom. Prečítať si informácie o škole môžete aj na internete, ale osobne sa porozprávať s učiteľmi či so žiakmi a dozvedieť sa všetko, čo chcete a potrebujete vedieť o škole, ktorá vás zaujíma, je na nezaplatenie. Tak napríklad Stredná odborná škola obchodu a služieb v Žiari nad Hronom otvára od septembra 5-ročný odbor Hotelová akadémia. Študenti v rámci tohto odboru môžu získať mnohé skúsenosti v oblasti gastronómie, ale naučia sa vlastne aj mnohé veci z oblasti ekonómie. Sú tam predmety ako je marketing, management alebo ekonomika. V rámci toho si môžu zdokonalovať aj svoje jazykové zručnosti, pretože ponúkame aj zahraničnú prax. Zahraničná prax je vlastne na ostrovoch Cyprus, Rodos, na ostrove Korzika, alebo potom v nemecky hovoriacich krajinách, ako je Švajčiarsko alebo Rakúsko. Chceme sa pochváliť aj tým, že máme dlhoročnú spoluprácu. V rámci Erasmus+, organizujeme mnohé projekty. Teraz sa nám vlastne vrátili študenti zo 6-týždňovej praxe z ostrova Malta, kde sa naozaj zdokonalili aj v jazykoch. Odbor Hotelová akadémia mi umožnil aj pripravovať sa na majstrovstvá sveta, ktoré sa uskutočnia tento rok v Luxembursku, a kde idem reprezentovať Slovensko s národným tímom. Bude to 7 dní, kedy budeme reprezentovať Slovensko v teplej kuchyni aj v studenej kuchyni. Pripravať budeme Daniela a v studenej kuchyni to budú rôzne ryby, napríklad zubáč a rôzne fáše. Som študentkou 4. ročníka odboru Hotelová akadémia a v rámci tejto školy som sa zúčastnila na rôznych zahraničných stážach, ako som bola aj v rámci úspešného projektu Erasmus+ na Malte, kde som sa naučila rôzne nové technológie, rôzne nové techniky v varení, v kuchyni, zlepšila som sa v anglickom jazyku. A naučila som sa nové veci, spoznala som nových ľudí a taktiež som bola na zahraničnej praxi vo Švajčiarsku, kde som sa naučila nemecký jazyk. Okrem Hotelovej akadémie môžete na Žiarskej strednej odbornej škole obchodu a služieb študovať odbor kaderník, kde študenti dosahujú na súťažiach významné úspechy. Veľký záujem je aj o odbor hostinský, kde absolventi získajú výučný list kuchára aj čašníka. Škola však ponúka aj samostatný odbor čašník, či majiteľmi hotelov veľmi žiadaný odbor cukrár. Určite našu školu odporúčam. Naša škola ponúka rôzne kurzy, ako je somelierský, barmanský, baristický a animátorský. A koho baví práca v kuchyni alebo na obsluhe, môže sa zlepšiť v tomto smere a v budúcnosti v tom aj pracovať. Medzi tými, ktorí na stredoškoláka prišli prezentovať svoju školu, bol aj Patrik. Ja študujem na súkromnej obchodnej akadémii v Žiari nad Hronom. Je to odbor podnikanie. Veľmi ma tento odbor zaujal a budem rád, ak prídu aj noví študenti
veľmi je to dobrá škola. Po štúdiu na tejto škole sa môžete uplatiť veľa odborov, môžete byť účtovník, podnikateľ, ja neviem, bankovníctve, bankový manažér. Svoje školy prezentovalo 27 stredných škôl a 11 súkromných odborných škôl zo širokého okolia. Mnohé boli zamerané na techniku, kde o absolventov majú záujem zamestnávateľia z priemyselných parkov. No našli sme aj strednú školu, ktorá vychováva budúcich športovcov či umelcov. Čaute, ja som Paťo, ja som z Pink Harmony, konkrétne z konzervatória Pink Harmony Academy a študujem operný spev a u nás na škole sa ponúkajú rôzne študijné odbory. Máme športové gymnázium, strednú umeleckú školu scenického vytvárnictva a takisto konzervatórium. Ja som z konzervatória, takže ja by som vám v krátkosti podal nejaké informácie o našom konzervatóriu. Na našom konzervatóriu sa dá študovať odbory, ako je spev, hra na rôznych hudobných nástrojov, ktoré si v podstate vymyslíte. Nie je to nejako selektované, že aké tie hudobné nástroje sa dajú študovať a takisto aj herectvo, teda literárno-dramatické umenie a takisto dalo by sa aj študovať dirigovanie a takéto kompozičné štýly. Takže určite sme otvorení, aby ste sa prišli pozrieť aj na deň otvorených dverí, ktoré budeme mať 7.12. o 9. hodine u nás na konzervatóriu, teda v budove komplexu škôl športu a umenia Pink Harmony Academy vo Zvolene na Jesenskej ulici 42 vo Zvolene. Veľmi sa mi tu páči, je toto super, akože pomôže nám to vybrať si, na akú školu môžeme ísť. Zatiaľ sa mi páči asi bilingválna, ekonomická, aby som mohla aj po otcovi, no on má takú malú firmu a chce, aby som po ňom prebrala, tak to by som mohla tam študovať, aby som to proste tam potom vedela, rozumela a veľmi dobre to tu je a proste pomôže nám to tu vybrať si školu. Na podujatí sa mohli žiaci pri výbere štúdia na strednej škole rozhodnúť aj pomocou počítačového programu. Majú však možnosť aj individuálneho stretnutia v priestoroch poradenského centra. V prípade, že sa žiaci a ich rodičia nevedia rozhodnúť, čo po skončení základnej školy, ponúkame možnosť rodičom a ich deťom navštíviť naše centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie na námestí Matice Slovenskej 8 v Žiari nad Hronom, kde im poskytneme profesijné poradenstvo a na základe určitých predpokladov a schopností detí spoločne porozmýšľame, čo by bolo najvhodnejšie, aký typ štúdia, aký odbor zvolený strednej školy. Podujatie Stredoškolák organizuje Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Žiari nad Hronom v spolupráci s Mestským kultúrnym centrom.